Takže čaute ľudia, moje meno je Marko a dneska budeme natáčať môj parkour tréning. Je tu s nami Sebastian Mlinský. Dobrý deň. A je tu s nami Filip Sobotovič. A dneska budeme natáčať náš parkour tréning. Škoda, že si mi dobre, toto nechám poradiť. Dobre, poďme dole, Sebo, ideš prvý. Počkaj, nie, ja mu podám kameru. Len ja mám roz... Počkaj, Filip, zazipsuj si ho. Dobre. Sebo. Kámo, ty si riskant života. Dobre, Sebo, tu máš kameru. A má to. Poď, Marko. Prichor, počte. Prichor, kámo. Marko, skrýta! Choď. Marko, to je to, musím tam. Marko, to je to, daj. Ja som dal taký menší triček. Takový kolena! To je lebo ty rýchlo. Marko, uvedenie mi... Rýchlo! Kámo, rýchlo! Poď! Počkaj, tu máš kameru. Môžeš? Takové kolena? Rovno, 20 klikov. Dobre, ľudia, takže teraz budeme čakať odtadiaľ, prečo tam na tento kamer. Dobre, predvediem. A musí to byť ustaté. A k tomu môžete preskočiť aj kriky a zrobiť parakopy. Takže stretiť kamery. OK. Takže teraz treba skočiť, presiť, zadeľovať na kameň. A hodíš tomu nejaký trik, nezu. A bude musíš proste... Proste to je jedno, proste to skočí. Now let's see what happens when we mix these two elements together. Ako napríklad takto. Treba to ustať na čo najmúšiu dobu. Taký 3-4 sekundy, je to ustatek. To mohol zobrať, stojím, že takto to vidím. Dobre, ale... Aspoň dole. Prosím, ja sa predvedem. Dobre, no buď mojim precízom. Dobre, ustáte. Ďalej. Takto skočí. Ďalej, ja si tam precíz. Samozrejme. Dobre, počkaj, ja zrobím ronda. Dobre, zrobím ja ronda. Poď. Ale kamera mám ísť ďalej. Lebo je rondot. Wow, taký. Taký chcete rondot? To je rondot. To sa trošku nepodarilo. Dobre. Filip. Tu nadrž kameru. Teraz. Ja. Filip, kde to vyzerá?
Ako nechcem nikto.